Vážení fanúšikovia motokrosu na Slovensku, vitajte pri sledovaní prvého dokumentu zahájenia sezóny medzinárodných majstrovstiev Slovenska v motokrose MX Open 2024 na športovom kanáli RTVS Šport. Takto sa budeme stretávať aj po ďalších kolách celého štvordielneho seriálu MX Open. Po krátkej prestávke, ktorá nás oddelila od zimných mesiacov, sa znovu rozbieha už poradí 8. ročník medzinárodných majstrovstiev Slovenska v motokrose, čo je veľmi pekné pokračovanie tradície započatej terajším promotérom v roku 2017. Ako sme v úvode spomínali, seriál MX Open patrí medzi vrcholy motocyklového kalendára na Slovensku. MX Open bude mať 4 zastávky počas tejto sezóny. Začali sme v Gbeloch, ako vidíte. Na druhý pretek zavítame do Veľkých Uheriec. Uherce boli v minulosti spojené s európskou divíziou mladých talentov v kategóriách 65 a 85. Tento rok sa chalani z MX Vinohrad rozhodli dať v Európe pauzu, no sľubujú a pripravujú niečo veľké. Tretia zastávka MX Open sa odohrá počas 1. júlového víkendu, avšak presné miesto zatiaľ nie je určené. Očakávame, že finálne rozhodnutie o lokalite padne v blízkom čase. Záver sezóny, ako už je zvykom na Slovensku, patrí do rúk chalanom zo Šenkvíc, kde sa začiatkom septembra uskutoční finále seriálu. Bohužiaľ sa tento rok nepodarilo do kalendára zaradiť legendárnu trať vo Sverepci. Je nám ľúto, že si tam jazdci tento rok nezasúťažia, ale sme plní nádeje a veríme, že v budúcich sezónach sa MX Open na túto obľúbenú trať vráti, skonštatoval viceprezident Slovenskej motocyklovej federácie pre motokros, inžinier Ľuboš Lofer. Poďme sa teda spoločne ešte pred tým, ako prejdeme na prvý pretek, pozrieť, aké zmeny sa udiali v pedoku pred začiatkom sezóny. Pravdepodobne najvýznamnejšia zmena nastala v tíme Osíčka MX Team. Po viac ako 10 rokoch a spoločných úspechoch sa tým rozlúčil s aktuálnym majstrom Slovenska v kategórii MX Open, Šimonom Joštom. Šimon tento rok prestúpil do tímu HPR Racing, kde bude ponovom štartovať na motocykli Suzuki. Osíčkovci majú tento rok nabitý kalendár a rozhodli sa nezúčastniť slovenského seriálu. Stálo vo vyjadrení ešte pred Gbelmi. Nakoniec sa ale rozhodli to vyriešiť celkom zaujímavo a predsa len sa zúčastniť a prišli iba s jedným jazdcom. Ostatní jazdci viac menej ostali v svojich tímoch. Martin Krč získal staronového parťáka v tíme HPR Racing. Pavol Repčák ďalej bojuje s Orion Racing a Jaro Katriňák sa pokúsi o titul MX2 s tímom MRA Racing. Tak sme tu na prvom preteku MX Open 2024 v Gbeloch a máme tu pri mikrofóne ako prvý rozhovor Šimon Jošt, minuloročný víťaz MX Open kategórie. Veľa vecí sa zmenilo od minulej sezóny, pozeráme iné farby, iný tím, povedz niečo o tom. Tak zmenil som tým aj značku motocykla, tento rok jazdím Suzuku, tu na Slovensku za HPR Racing Team. Som vďačný za túto možnosť a uvidíme, alebo určite by som chcel potvrdiť titul z minulého roka. Čo sa týka konkurencie v MX Open kategórii, máš svojho tímového kolegu, ktorý tiež pôjde MX Open? Tak určite Martin je jeden z tých väčších rivalov, potom je tu Palo Repčák, Dušan Drdaj, tak uvidíme, ako nám to pôjde na trati. Prvý tréning som vyhral, tak dúfam, že tak bude pokračovať. Tvoje ciele do sezóny, budeš jazdiť aj český majstrák? Určite aj český majstrák a ADAC v Nemecku. Super, tak budeme držať palce, ďakujeme. Ďakujem. Martin Krč, HPR Racing, minuloročný majster v triede MX2, tento rok pôjdeš niečo iné, že? Jo, letos jsem přesedlal na velkou motorku, tak uvidíme, no. Zatím se s tím tak nějak si myslím zžívám dobře a uvidíme, jak si obstojím mezi velkýma klukama zas. Ako sa ti išlo volný trénink ráno? Jo, volný trénink dobrý, trošičku trať byla taková dost nakropená, dobře připravená, takže to trošku klouzalo, tak jsem se s tím trošku prál, protože moc krát jsem letos ještě nejel na takových terénech, tím, že začíná sezóna. Ale já si myslím, že to bude super. No a čo tímová režia? Máš kolegu v týme Šimona Jošta, ako to máte, čo sa týka titulu? No, tak každý samozřejmě jedeme sám za sebe, že jo, a uvidíme, no, jak se komu bude dařit a jak nám to bude. A tento rok máš v pláne ešte aj český majstrák a potom? Určitě, letos chci český mistrák, slovenský mistrák
a ADAC, ne úplně celý, 2 závody asi vynechám, ale to je moje priorita taková. Super, ďakujeme, držíme palce. Díky moc. Aj napriek tomu, že Osička MX Team tento rok nechcel súťažiť na Slovensku, ste tu v Gbeloch a máme tu jedného zástupcu, Julius Mikula. Tento rok jazdíš MX2? Ano, tenhle rok pojedu mistrovství světa MX2 a vlastně jsem po zranění, takže jsme se rozhodli, že dáme si tady ten přípravný závod před Arkem a pozávodíme si trošku tady. A ako trať v Gbeloch? Aký si mal trénink? Ako sa tu cítiš? Zatím to nebylo nic extra, mohlo by to být lepší, ale teď jsme probrali pár věcí, takže zkusíme zlepšit zase další sekci. A dnes do finálových jazd, kto je asi tvoj najlepší konkurent? Jaro Katriňák? Může být taky, je jich tu víc, takže nemůžu říct jenom jednoho, ale já si půjdu žít hlavně sám ze sebou a ztratí a půjdu jezdit pro sebe, ale co nejrychlejší to půjdu. OK, super, budeme držať palce, ďakujeme. Děkuju. Jaro Katro Katriňák v MX Gbeli, prvý závod na slovenského majstráku. Minuloročný vicemajster v triede MX2 a pred sezónou Martin Krch, ktorý vyhral MX2, prestúpil k veľkým motorkám. Takže tento rok, ako to vidíš? Tak určite sa budeme snažiť v tejto sezóne, máme natrénované, tak určite čo najvyššie a snažiť sa bez pádu a tak. A čo tvoja príprava? Absolvoval si nejaké prípravné závody, nejakú stáž? Tak všetko asi ostalo také stejné, trénuje ma stále Filip Neugebauer, išli sme do Talianska na sústredenie, trénoval som veľmi s Tomášom Pikartom a s Pedrom Radhovským, takže sme sa naháňali, každý tréning bol proste boj a veľmi ma to takto bavilo a úplne fajn. Aké máš plány do sezóny okrem slovenského majstráku? Viete čo, ja chcel by som jazdiť ADAC celý, máme v pláne celý ADAC odjazdiť, potom nejaké vybrané závody majstrovstva Európy a ešte aj nejaké majstrovstva sveta určite v MX2. Pekne. A dnes trať Gbeli? Je to zatiaľ zaujímavé, poliali to, ale mne sa to páči a uvidíme, no tak trať sa bude určite meniť, tak budeme sa na to pripravovať. Super, budeme držať palce, ďakujeme. Áno, ďakujem, ahojte. Tomáš Pavlovčík z Veľkých Uheriec prišiel nás pozrieť do Gbel na prvý pretek MX Open. Ty máš preteky vo Veľkých Uhericiach 12. mája. Povedz niečo o tom a pozvi divákov a fanúšikov. Tak v prvom rade všetkých zdravím priaznicov motokrosu. Po dlhej dobe som na slovenskom motokrosu, pretože ako niektorí viete, mám povinnosti niekde inde. No ale Uherce, áno, budú tento rok ako druhý pretek seriálu. Chystáme veľké zmeny, čo sa týka trate, pre jazdcov, samozrejme aj pre divákov. Príde Greg Atkins, ktorý aj tu stával trať a stával ho aj v Uherciach, takže príde opäť prerobiť nejaké časti trate, aby boli zaujímavejšie pre divákov aj jazdcov, samozrejme, aby to bolo v rámci bezpečnosti. Takže verím tomu, že sa nás tam stretne čo najviac, nie len divákov, ale aj hlavne jazdcov. A na prvý pretek tu na Nokviel prišlo 155 rekordných jazdcov, myslíš, že toľko príde aj ku vám do Uheriec? Tak uvidíme. Nie som vševed, vidím do budúcnosti, čo je škoda, ale boli by sme radi samozrejme za čo najväčšie číslo, alebo ako organizátor to robíme hlavne pre tých jazdcov, takže verím tomu, že Uherce budú tiež atakovať nejaké takéto číslo, ako je tuto v Beloch, čo je úžasné. A toho roku budete mať ešte jeden pretek, ešte k tomu niečo narýchlo povedz? Čo sa týka druhého preteku, nakoľko tento rok, poviem to tak, že nerobíme majstrovstvá Európy, ako je už u nás pravidelnosťou, budeme to robiť budúci rok, tak sme sa rozhodli v klube, že budeme robiť 2 preteky a druhý bude 22.9. a bude pod názvom Central Europe Race. Je to voľný pretek, ale kde bude superfinále a jazdci budú ohodnocovaní nejakými prize money. Ďakujeme za rozhovor. A ja ďakujem. Organizátor Motocross Klub Gbeli pripravil veľmi úspešný štart do tohtoročnej 30. jubilejnej motokrosovej sezóny a v 8. novodobej. Vynikajúco pripravená trať a hlavne bohaté štartové pole pripravili pre všetkých prítomných divákov a jazdcov nezabudnutelný športový zážitok, k čomu prispeli aj výkony štartujúcich jazdcov. V 8 triedách. V tejto sezóne aj atraktívna sezóna MX Ladies sa na štart postavilo rekordných 155 jazdcov zo Slovenska, Česka, Poľska, Maďarska a Rakúska. Teraz si ešte vychutnajte zo pár krásnych záberov z prvého podujatia. A hneď na to sa pozrieme, ako to vyzeralo na trati.
Tak poďme na to. Trieda MX Open. Úvodný pretek prilákal v najprestížnejšej triede mnoho zvučných mien. Obhajca titulu a domáci jazdec Šimon Jošt, jeho tímový kolega a minuloročný majster MX2 Martin Krč, ďalej Pavol Repčák, s ktorým prišiel jeho tímový kolega Dušan Drdaj, ktorý tento rok absolvoval svoj prvý Dakar. Ďalej sa tu predstavili Václav Kováš, o ktorom ešte budeme počuť, Adam Dušek či Pavol Dvoráček. Meraný tréning zajazdil najlepšie Šimon Jošt, veľmi tesne pred Václavom Kovážom a Martinom Krčom. Prvý štart a holešot vyšiel najlepšie Pavlovi Dvorčákovi, ktorý aj dlho viedol, no v polke jazdy ho predbehol skvelé jazdiaci Šimon Jošt a vyhral prvý rozjazd. Druhý skončil Dvořáček a tretí Václav Kováš. V prvej jazde obsadil Dušan Drdaj až 6. priečku. A tak si asi v prestávke povedal, poďme na to, a predviedol štart, aký sme už dlho nevideli. S prehľadom bral holešot a viedol prvých 5 kôl. Na nešťastie mal dosť nepríjemný pád a z jazdy musel odstúpiť. Podľa manažéra tímu je poudieraný, no nemalo by to byť nič vážne. Do čela sa dostal Šimon Jošt s pohodlným náskokom pred Pavlom Repčákom. Čo ale bolo skvelé sledovať, bol boj Václava Kováža, ktorý v prvej holešot zákrute spadol. Dokonca si ešte rovnal pred divákmi riaditká, zamával im a tak zahájil stíhaciu jazdu, ktorá mu nakoniec priniesla úžasné 3. miesto. Skvelá práca, Vašku. Celkové poradie: Jošt, Repčák, Kováš.
Vypočujte si krátky rozhovor so Šimonom Joštom. Šimon Jošt, nová sezóna, nový tím, prvé 2 víťazstva. Aké pocity? Tak určite som rád. Som dokázal nevyhrať 2-krát na prvom podujatí. Celý deň sa mi išlo fajn, motorka funguje, takže určite super. Chcel som poďakovať tímu, pánovi Hudákovi, Lubovi Kaňovi za podporu a dúfam, že v tom budem pokračovať. Budeme držať len palce. Ďakujeme. Díky. Trieda MX2. Mladé pušky mali v Kbeloch tiež skvelé zastúpenie. Osíčka MX Team do pretekov nasadil svoj mladý talent, Juliusa Mikulu, ktorý aj vyhral meraný tréning pred Petrom Radhovským z Orionu a Slovákom Jaroslavom Katriňákom z MRA Racing, ktorý sa netají tými najvyššími cieľmi. Tu si môžete pozrieť skvelé atraktívne zábery priamo z pohľadu jazdca. Prvú jazdu vyhral systémom štart-cieľ Julius Mikula pred Jaroslavom Katriňákom a Tomášom Pikartom. Druhý štart mal lepší Katro, no po pár kolách ho obehol Mikula a suverejne vyhral triedu MX2. Celkovo druhý skončil Jaroslav Katriňák a tretí Petr Radhovský.
Rozhovor s Juliusom Mikulom z triedy MX2. Julius Mikula, osička MX Team, dnes MX2 patrila len tebe, ako sa ti išlo? První 3 jízdy s warm-upem a kvalifikací a první jízdou jsem trochu bojoval, i když na oko to nešlo moc vidět, ale s mojí hlavou jsem trochu bojoval, ale v té druhé jízdě jsme dali pár věcí do sebe zase a přišel jsem čerstvej, odpočinul jsem si dobře u auta a jenom jsem prostě jel svoje a nenechal jsem si ničím zmást a jel jsem to, co jsem trénoval doteď, což jsem využil dneska a moc děkuju vlastně Osičkovi a hlavně nejvíc asi Pavlovi Schneiderovi a mým rodičům. Udělali pro mě hodně moc, abych tady mohl být a ne, já jsem spokojený, jak to dopadlo, tady ta jízda byla dobrá. Ke konci jsem trochu ušetřil síly, protože dělám autoškolu a ještě se musím učit cestou domů, takže jsem se trochu musel šetřit, ale dobrý, ruce trošičku mozoly, ale perfektní den. Perfektná jízda, takže gratulujeme, dneska 50 bodov a keď vyjde čas, tak radi ťa uvidíme vo veľkých Huerciach v druhom kole MX Open. Děkuju, já taky. My ďakujeme. Trieda MX2 Junior. V tejto triede sa hlavný favorit Ľubomír Galandák v príprave nešťastne zranil a má po sezóne. Od rána vo voľných tréningoch a meraných tréningoch predvádzal najlepšie časy. Čech David Widerwil, Square Racing. V spojenej triede spolu s triedou MX Junior 125. Vyhral obidve rozjazdy a do druhého preteku ide s plným bodovým ziskom 50 bodov. Druhé miesto David Lupač a tretí Jakub Klár. Trieda MX Junior 125. Už minulý rok začal boj medzi Poliakom Severínom Gazdom a Čechom Martinom Červenkom. Meraný tréning vyhral veľmi tesne Poliak. No úvodnú jazdu po peknom boji, v plnom počte 40 jazdcov, spolu s kategóriou MX2 Junior vyhral Orionák Martin Červenka. Druhá jazda bola taktiež napínavá. Dlho viedol Červenka, no v druhej polovici jazdy zobral všetko do svojich rúk Severin Gazda a celkovo vyhral. Chalani majú rovnaký počet bodov a my sa tešíme na ďalšie zaujímavé súboje. Celkové poradie: Gazda, Červenka, Švanderlík, David Widerwil a jeho rozhovor po pretekoch a následne Severin Gazda. David Widerwil, trieda MX2 Junior, dnes suverénne 2 štarty, 2-krát prvé miesto. A v tom druhom si dokonca dlho viedol Severin Gazda a aspoň si ho obehol a skončil si celkovo prvý. Tvoje dojmy? Jo, tak první jízda se mi moc nepovedla, to byl start blbý a pak jsem ještě spadnul. A v druhé jízdě se mi povedl start výborně, byl jsem první. Pak jsem spadnul bohužel a pak jsem ještě Gazdu předjel, který jel dobře. A pred sezónou sa ti zranil asi najväčší konkurent v boji o titul, nebo Galandák? Jo, tak to mě mrzí, mohly to být dobrý závody s ním. A čo hovoríš na trať tu na Kbeloch? Trať výborná, byl jsem tady minulý rok na 80, teďka na velký motorce, už na 2 padá. Baví mě to na ní, trať je taky výborná. Išiel si perfektne, takže počítame s tebou celou sezónu od jazdy u nás na Slovensku.
No nevím, protože se mi kryjou závody z ADAC, ale určitě, když budu mít volný víkend, tak přijedu. Myslím, že tak sme robili kalendár, že by sa nemalo kryť ani so českým majstrákom, ani z ADAC. Takže budeme držať palce do sezóny a good job. Dobre, děkuju. Ďakujeme. Severin Gazda trieda MX-125 alebo po poľsky MX-125 a dzisiaj prišiel jazde drugie miejsce, w drugie pierwsze. No i co, jak tam się ci jeździło? No ciężko, mało treningu na twardym, cały czas piasek był. Ciężko było się przerzucić z powrotem, rano problemy z motorem, ale na szczęście jestem tutaj. Rok temu też wygrałeś tutaj, nie? W Belach. Tak, wygrałem tylko wtedy 2 wyścigi, niestety zawodnicy poszli do góry i ciężej było w tym roku. Największy konkurent Martin Czerwenka nie ma dobry start w drugiej jeździe, tak? No widziałem, ja go też tam lekko przyblokowałem, ale to nie było specjalnie. Zjechałem tam na prawo, zniosło mnie. No ale na moje szczęście dało mi to wygraną. No, super jazda była, no to widzimy się na dalszych wyścigach na Słowacji, bo nie kolują datumy z ADAC ani z Czechami. To no, na pewno idziesz na tytuł? Nie wiemy, jeszcze Mistrzostwa Polski w tym roku mamy zamiar jechać, a w tamtym roku nie jechaliśmy. Niby jest 6 rund, ale na pewno jak nie będzie kolidowało, to będziemy tutaj. Tak też się cieszymy. To był Severin Gazda. Tak, dziękuję bardzo. Trieda MX-85. Najmladší jazdci prišli v peknom počte, nad 20, čo je pre budúcnosť motokrosu na Slovensku skvelé číslo. Od tréningov bol najrýchlejší Matiáš Výleta z KRTZ týmu z Čiech pred slovenským zástupcom Maximom Zimmermanom. Matiáš Výleta nenechal nič na náhodu a suverénne triumfoval v obidvoch jazdách a pripísal si plný počet bodov. Druhý skončil Maxim Zimmerman a tretí Zdeněk Buštík. Následne nás čakajú ešte 3 kategórie a ďalšie rozhovory z pedoku s jazdcami. A teraz už spomínaná MX Ladies. Dámy mali v Gbeloch v seriáli MX Open premiéru a bolo sa na čo pozerať. Od úvodných tréningov bolo všetkým jasné, že dnes je najlepšie pripravená Maďarka Lily Gál. Lily vyhrala meraný tréning aj obidve jazdy a stala sa celkovou víťazkou. Druhá skončila Slovenka Vanessa Zimmermanová a tretia celkovo skončila ďalšia Maďarka Laura Tomasová. Matiáš Výleta z pedoku a taktiež Lily Gál z MX Ladies. Matiáš Výleta dnes MX-85 dvakrát víťazstvo, aj keď sa to nerodilo ľahko, lebo si tam mal nejaké súboje s Maximom Zimmermanom. Ako dneska? Dneska jsem spokojený maximálně. První trénink mě bavil nejvíc, kvalda byla dobrá, první závod byl dobrý a druhý závod mě hodně dal zabrat Maxim Zimmerman a Vanessa Zimmermanová, že dala holshot, tak se mě to těžko dělalo. Mali si pekné súboje. Tak čo, veľké uherce, ďalšie bodíky? Ano, budu se snažit jet. Super, tak budeme držať palce. Ďakujeme za rozhovor. Děkuju. Máme tu víťazku MX Ladies, maďarskú reprezentantku Lily Gál. So Lily, how was your day here in Gbely? It was very fun. The track is very hard. I broke my collarbone 6 months ago, and this is my first Slovakian race since then. So it was hard for me because I was so careful not break again. But the track was really cool.
So you got a few fights with Vanessa Silberman. Yes, we fight, but I win. So we will see you next race in Veľké Uherce in May. Yes. Okay, congratulations and thank you for it too. Thank you. Thank you. Trieda MX4. Po 2 rokoch pauzy v slovenskom MX seriáli MX Open sme opäť privítali a dá sa povedať už legendu českého motokrosu Martina Žeravu. Ten dominoval po celý deň a s plným počtom bodov triumfoval pred minuloročným majstrom Martinom Trávničkom z Čiech. Tretí skončil David Homola. Trieda MX4+. Peter Dokoupil z KRTZ Racing z Čiech naďalej dominuje v tejto triede. Ani v Kbeloch nenašiel premožiteľa a suverénne vyhral a pripísal si plný počet bodov. Druhé miesto obsadil Maďar Otto Varšáni. Tretí skončil Slovák Milan Jung. Tak to bol úvodný dokument z prvého preteku medzinárodných majstrovstiev Slovenska v motokrose MX Open 2024. Musím povedať, že nás baví prinášať tento krásny šport opäť pred televízne obrazovky a medzi divákov na Slovensku. Potrvá ešte nejaký čas, kým slovenský motokros opäť zaujme miesto v slovenskom športe, ktorému právom patrí. Budeme preto robiť všetko, vyhlásil promotér seriálu inžinier Marián Štefančín. Druhý pretek nás čaká na trati vo Veľkých Uherciach. Už 12. mája 2024 sa tešíme na vás. Nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach. Následne si ešte pozrite 4 rozhovory z pedoku s jazdcami. Martin Červenka, minuloročný víťaz kategórie MX Junior 125. Vítame ťa v Kbeloch. Akú si mal prípravu na sezónu? No, ahoj. Přípravu jsem měl, že jsme byli vlastně před Vánocem ještě v Itálii, ale už na 252 taktu vlastně teďka jezdím, trénuju na ní a Vácu vlastně jedu jenom závody, no. Čo tvoje ciele do sezóny na Slovensku? Ideš obhájiť titul? Kto bude tvoj asi najväčší konkurent? Tak titul určitě bych chtěl obhájit a největší konkurent asi bude Severin Gazda, no. On je dneska tu a čo dneska trénink voľný, ktorý ste mali do obeda? Trénink byl dobrý, trošičku bláto, ale nevadí, teď se to už vyjelo, jsem koukal, takže já si myslím, že závody by byly dobrý. Super, a čo tvoje ciele v sezóne? Okrem slovenského majstráku pôjdeš aj český, prípadne aj Adak? Tak Česko pojedu a nějaký závody Adaku, no ještě nevím jaký, ale určitě bychom chtěli nějaký oběd. Tak ti budeme držať palce v sezóne. Děkuju moc. Díky. Pavel Repčák, Orion Racing Team, prvý závod v Kbeloch, teda MX Open. Povedz niečo, akú si mal prípravu na tento rok? Tak cez zimu boli to kruhové tréningy, kondičná príprava. Jazdiť som nechodil, lebo na to nemám moc času cez zimu, ale hneď z jary, ak sa dalo, tak som začal. Či už na západné Slovensku, alebo do Maďarska, takže príprava bola. A aké máš ciele toho roku na Slovensku? Minulý rok si bol tretí, tento rok? Tak zajazdiť čo najlepšie. No, pribudol tu tento rok Martin Kržo našej kubatúry, potom Adam Dušek, neviem, či ide celú sezónu. Ďalej tímový kolega Dušan Drdaj, takže konkurencia bude väčšia tento rok, si myslím. Peter Bartoš, ďalší tímový kolega. Tak, Peťo tiež. Dobre, fajn, tak budeme držať palce. Ako dneska Kbely, tréning, ako sa ti išlo? Išlo sa mi dobre, trať je pripravená perfektne, parádne na slovenské pomery. Je to naorané drážky, takže keď by to vydržalo celý deň. Budete mať aj plné štartovky, je tu nejakých 155 jazdcov, čo je úplne že rekord na Slovensku, takže toho roku 40 jazdcov. Je to super, no, keď príde toľko veľa jazdcov, je to aj pre diváka oveľa lepšie. Tak, dobre, super, ďakujeme za rozhovor. Díky. Adam Dušek zavítal k nám do Kbelov na prvý pretek MX Open. Nebol si kvázi na Slovensku dlho. Ideš triedu MX Open. S čím ideš do sezóny na Slovensku? Tak slovenský mistrák dnešní v Kbelech beru hlavně jakoby přípravný závod. V MX Open jedu kvůli tomu, že musím jet na Adaku
mastery, takže jdu dneska na 3 pády výjimečně. A jinak normálně pro mě prioritou hlavně český mistrák, kde závodím na 250 v MX2 a potom ten ADAC, kde jedu na 350. A uvidíme ťa aj v ďalších pretekoch na Slovensku, alebo to je len jediná účasť? No, zatím to nechám otevřený, vůbec jsem neplánoval jít žádný slovenský mistrák, ale jelikož se jakoby naskytl dobrý termín, dobrá trať a vždycky jsem tady tu trať měl rád, tak jsem to vzal jakoby připravený závod a uvidíme, jak to dneska dopadne a jestli se ještě uvidíme někde. A ako ti išlo voľný trénink ráno? Aký si mal čas? No, ráno teďka ve volný tréninku mi to moc nesedlo, trošku jsem se trápil s tvrdýma rukama a úplně se mi to nelíbilo, ale doufám, že to bude teďka lepší, už se vždycky ráno trápím a závody jsou pro mě lepší, takže uvidíme, jak to dopadne dneska. Super, ďakujem vám za rozhovor. Taky vám děkuju. Dušan Drdaj, Orion Racing Team, prvý závod slovenského majstráku k Beloch, vítaj u nás. Díky za přivítání. Jenom tě malinko opravím, Orion BV Racing Team. Presne tak, Orion BV Racing Team. A pôjdeš kategóriu MX Open a plánuješ jazdiť celý slovenský majstrák? Možná letos jo, protože tím, že jsem vlastně změnil tým, změnil jsem angažma a Orion je vlastně československá firma, tak chtějí, abych se tady ukázal na Slovensku a mě to taky nevadí. Myslím si, že zatím jsou v plánu nějaký 4 závody, takže ty by jsem určitě odjel. Okrem toho budeš určitě jazdiť aj český majstrák, kde si pred 2 rokmi získal titul, minulý rok si bol 3. Český mistrák určitě, to je pro nás priorita, jako poslední roky, takže mám v plánu slovenský mistrák, český mistrák a nějaký vybraný závody ADAC v Německu. No a potom koncom decembra Dakar opäť? Ale když se na to povedou sehnat nějaký finance, tak bych se tam určitě rád ukázal, docela mě to nadchlo, bavilo mě to. Myslím si, že mě to docela i šlo, že jsem se tam nestratil, takže rád bych. A čo dneska trať k Beloch, ako sa ti išiel voľný trénink? Hele, super za mě, jako k Beli, já už jsem tady byl 2017, jsem tady byl s Joštíkem na tréninku, líbilo se mi tady, bavilo mě to, je tady jako dobrý povrch, dneska to teda malinko víc klouže, ale líbí se mi tady. No dobře, tak ďakujeme za rozhovor. Ešte posledná otázka. Počuli sme, že rád chodíš na ryby a už začala sezóna. Ještě nezačala sezóna, letos, jelikož jsem časově jakoby hodně vytížený skrz Dakar, do toho práce, do toho motocross, tak jsem letos ještě nebyl. Ale minulý týden jsem si vyzvednul povolenku, takže určitě tady s klukama z HP Racing Teamu, tak se chystáme. Pecka, super, ďakujeme za rozhovor. Taky děkuju. Nakoniec ešte zo pár záberov zo záverečných ceremónií a odovzdávaní cien. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa pri druhých pretekoch. Dovidenia. Ďakujeme partnerom Ford Silcar, 711 Fox Zone, Ganex, 3B reklama, Soleco, Vodotherm Bardejov, RTVS, 511 štúdio. A tu je priebežné poradie a počet bodov vo všetkých kategóriách.